Upozornenie na nebezpečný obsah. Sledovanie tohto videa môže spôsobiť jemnú demenciu, únavu očí či rôzne psychické problémy. Dôvodom je nekvalitný obsah spracovaný amatérským filmovým štábom a psychicky labilným jedincom pôsobiacim v zábere kamery. Boka a budeme podávať hlásenie. Tak sme to dali do tejto malej štvrte Laboka, ktorá v preklade znamená ústa, the mouth, a je to kvôli tejto rieke, ktorá je za mnou. A myslím, že to bol jeden z prvých prístavov v Buenos Aires. No a túto štvrť postavili Taliani, Janovci konkrétne. A bol čas, keď tu vyveseli svoju vlastnú vlajku a kvázi chceli založiť svoj vlastný štát alebo niečo také. Ide za mnou nejaký týpek asi, tak ktorý radšej skúvam. Takže nejak tak, týpek už odišiel, tú chvíľu nás otravoval. Ale čo som chcel povedať je vlastne, že a je to turistmi veľmi navštevovaná časť mesta, ale nie je vôbec nejak bezpečná, že to je jedna z najchudobnejších častí mesta a všade píšu, že sa to akože dosť kradne. A okrádajú podľa mňa najviac takých ľudí ako som ja, že kráčam s telefónom po ulici. Takže som zlý príklad. No, že vraj toto iba prednedávno začali nejak takto rozvíjať. A donedávna toto nebolo asi nejak moc extra turisticky nejak lákavé. Ale teraz toto vyzerá celkom fajn, také farebné. Vyzerá to tak, že tu sú aj zase nejaké trhy. Takže asi tak. Teraz som tých záberov celkom ponatáčal, sorry, ak ich bolo primoc, ale tak taký môj dojem z tejto štvrti, je to celkom pekné.
A vidno, že tu je proste aj nejaká chudoba alebo tak v okolí, lebo je tu viac takých zvláštnych ľudí, ale nepríde mi toto ako niečo, nejaká časť mesta, kde by sa mal človek nejak extra báť. Ešte som zabudol povedať, že sme stretli dve Češky. A čo už 2 mesiace sú v Južnej Amerike, predstavili toho celkom veľa. Možno dáme večer pivo. Belgrano. Šli sme cez celé mesto asi hodinu, možno aj viac. A v tejto štvrti by sa malo nachádzať Čína Barrio, teda čínska štvrť, kde dúfame, že sa najeme celkom lacno. Ináč popravde už začínam mať dosť toho mesta. Akože nie, že by to bolo zle alebo čo, ale proste veľké mesto ako každé iné. Veľa pekných miest, ale proste človek tu vyňa veľa peňazí zbytočne a po pár dňoch je to nuda. Akurát, že my máme buknuté Airbnb na 2 týždne a už to teda musíme nejak dobojovať. Bolo to myslené tak, že proste bude nejaká aklimatizácia takto, že budeme na nejakom mieste dlhšie hneď po príchode, ale úprimne už by som dneska už by som kľudne zbalil ruksak a padal desi preč. Takto to vyzerá pri vstupe do štvrte a la Číňan. Jasná voľba. Takže takúto parádnu papaničku čínsku ideme jesť. Senior? La cuenta, por favor. Sí. Keď by tu mal byť dokupy nejakých... Še... 570... Ja som dal 265 takže. 560. Kamo, riadna hrba bankov je.
za 2-1. Práve sme sa trošku obabrali, chceli sme sa nájsť čo najlacnejšie. A nevšimli sme si tam takú malú poznámku, že vlastne bola tá minimálna suma, ktorú tam akože musíme utratiť, a aby sme si tam mohli sadnúť. Takže nútené pivečko, no. Práve opúšťame Chinatown, China Barrio, a ideme niekam na kávu. Práve mi skončila asi hodinová lekcia španielčiny cez slúchadka. Dostal som jedného tipa od kamarátky, takže ak by mal niekto záujem, tak mu môžem posunúť názov. Dá sa to stiahnuť z Ulošto a celkom válí týpek na nahrávkach. Je to síce také asi storočné, ale celkom fajn. Takže len taký tip, kľudne mi napíšte, ak tak. Ešte taká malá zaujímavosť ku Buenos Aires. Ono je vlastne to mesto situované v delte rieky, ktorá sa volá La Plata. Aspoň sa mi zdá La Plata Rio. Rio de la Plata. A tá rieka má, myslím, že je tu z najširších, alebo najširšiu deltu na svete. My sme si mysleli, že to už je oceán alebo more, ale proste, že v tom sa ani kúpať nedá, že to je hnedé. A najbližšie miesto na kúpanie je vzdialené asi tak 4 hodiny autobusom. Pripravil som si pre vás malý taký menší cenový špeciál, takže ideme na to. Takže taká obyčajnejšia šunka. 118 pesos za 17 dekagramov, čo je približne 1,80 €. 700 gramov kuracinky, prsíčok 225 pesos, čo by malo byť približne 3,50 €. To mi príde ako lacnejšie u nás, ale možno sa mýlim. Mliečko 1 liter, to by malo byť plnotučné, stojí asi tak 80 €. Na rade je pivo, máme tu koronku, objem 330 ml, klasika, a stojí tu asi tak 1,40 €. Tie prepočty sú dosť na kašu pre mňa, lebo sú to divné čísla, proste 65 pesos je 1 €. Tak si to môžete aj sami prepočítať. Ale najlacnejšie pivo je väčšinou toto tu. Brahma a Quilmes. Takže 1,5 € Stella Artois 92 pesos, čo môže byť nejakých 1,40 € Brahma evričko za 0,5 €. 6 vajec pochybnej kvality 74 pesos alebo 78. Podľa mojich dosť blbých výpočtov by to mohlo byť nejak 1,20 €. Lejsky 120 pesos. Ups. To budem musieť zvihnúť asi. 120 pesos bude 1,80 €. Pol kila maté za 1,80 €. To je štýl. Takéto špinavé poháre. Býva v Argentíne stávy asi 4 €, alebo tak 4,50 €. Kilo jablok asi 80 €. Tak ceny sú tak približne rovnaké ako u nás. Niektoré sú drahšie, niektoré lacnejšie. Ako napríklad maté. Je tu veľmi lacné.
A mám taký pocit, že aj tá kuracina bola celkom v pohode. Takéto vrecko syra. 2,80. Špagety za 45 centov. A tak sa končí ďalší deň. Ja vám ďakujem za pozretie videa a poprosím vás o zdieľanie. Máme tu bonus večera. Rozliate vajko.